obsadenie som bol opäť veľmi milo prekvapený, aj ten prvý ročník bol veľmi dobre obsadený a myslím, že tá kvalita je podobná, by som možno povedala, že je lepšia z dôvodu, lebo príde aj Karol Beck, ktorý bol kedysi na 36. mieste. Karol je stále náš hráč, to je Cempart Trnava a člen extraligového tímu, takže určite on bude ťahákom. Nepochybne taktiež Ivo Klec, Kamil Čapkovič, obhajca minuloročného titulu, taktiež náš hráč, člen extraligového tímu. Tento rok som veľmi rád, že víťazného extraligového tímu. Takže a z tej ďalšej širšej špičky pridá sa povedať všetci slovenskí hráči, nádejní juniori, tak očakávame veľmi dobré zápasy. Keby ste mohli prezradiť, komu udelíte voľné karty do hlavnej súťaže? Do hlavnej súťaže udelíme všetko slovenským hráčom. Traja hráči sú hráči TC Empire Trnava. Ide o Patrika Obala, Patrika Cvika a Martina Blaška. A jednu kartu sme dali Dominikovi Šprochovi. Čím sa líši príprava takéto ITF Futures turnaja od iných turnajov, ktorí sa odohrávajú v TC Empire? Tak líši sa to tým, že už okolo tohto turnaja je väčší organizačný tým. Každý zápas rozhodujú Empireoví rozhodcovia. Chceme pripraviť na semifinál a finálový zápas taktiež zberačov a čerových rozhodcov, aby to teda malo dôstojné podmienky, aj keď táto kategória to nevyžaduje, ale myslím, že tento turnaj si to určite zaslúži. A samozrejme treba zohnať prize money pre víťazov a čo určite nie je jednoduché, to by som chcel poďakovať sponzorom, že môžeme tento turnaj aj tento rok organizovať.